Aj keď by sa na prvý pohľad mohlo zdať, že letná sezóna na kúpalisku v Žarnovici sa už začala, nie je tomu tak. Toto sú síce zábery zo sobotného obeda, ide však o účastníkov 16. ročníka majstrovstiev v karate v Žarnovici. Sme radi, že sa nám podarilo získať financie, pretože všetko je o financiách, povedzme si na rovinu. Máme sponzorov, ktorých nemôžem menovať, ale ja im ďakujem všetkým. Na dnešnej súťaži sa zúčastnilo 22 klubov z celého Slovenska, celkové 184 pretekárov, ktorí štartovali po niektorých aj v dvoch kategóriách, pretože v karate sa súťaží vlastne v kata, súborné cvičenie a potom kumite. Keďže sa jednalo o súťaž vyslovene detskú, domáci klub nasadil troch začínajúcich nováčikov. V kategórii 5 až 7 rokov to bola Sofia Karakačanová, 8 až 9 rokov Samuel Dolník a v mladších dorastenkách 12-13 rokov Dominika Eva Bobaľová. No ako ti to ide? Teraz zle. Zle? Nie dobre? Trošku. Trošku. Aj si vyhrala? Zlatý pohár. A kde to bolo? Bronzový. Aj bronzový. Chcem dať čo dokázať a chcem vlastne aj cvičiť, aspoň nech si zacvičím. A nech sa tu vynerváčim a tak. A nech sa aspoň aj trošku pobijem, aby som sa vedel biť, aby ma nezbili tí, ktorí ma... No vlastne keď... Moji nepriatelia. No a koľko to robíš už? Ako dlho? Pol roka. Čo sa týka mojich zverencov, tak som na nich veľmi hrdý dneska, lebo dosť silnej konkurencii si vedú celkom dobre. Máme už aj nejaké medaile. Ešte nás čaká pár zápasov, tak dúfam, že medaily bude pribúdať. Na to, že išlo len o začiatočníkov a konkurencia v sobotu bola z celého Slovenska, sa našim mladým viedlo dobre. Všetci traja si odniesli bronzové medaily. Dominika Bobaľová v kumite mladších dorasteniek, Sofia Karakačanová v kata dievčat a Samuel Dolník v kata chlapcov. Táto súťaž je vlastne takým vyvrcholením a uzavretím celej sezóny. Je to posledná súťaž v rámci nášho kraja, dá sa povedať. Ešte máme nejaké súťaže aj v Košiciach, nie niečo, ale my ako oddiel už končíme sezónu, už sa budeme venovať skúškam technické vyspelosti, čo je páskovanie, na to, aby tí žiaci získali vyššie technické stupne, vyšší opasok. No a prvá taká súťaž, na ktorú sa budeme pripravovať, bude niekedy v septembri. Buď to bude pohár SMP, alebo Nitra, tam usporiada Farmadín, nejaký turnaj.